čo chceš tam dať? Tam dáme prvú cestu, to je Lipcík. A nechceš to rovno dať tam, aby to ukázalo niečo? Tak počkaj, tak dáme sa... Poslal som ti do Telegramu adresu. Ubytovania, hej? Ja nemám tu internet. Ja mám 5G. Fakt? No jasné. No to je Apple, no. Tak nadiktuj. Alebo napíš. Nadiktuj, to sme tomu sa chceli vyhnúť. To je taká debilná. Vujten, Hujzerweg. Hujzer a dvojtv. To je ono, už si to mal. Mária. Aha, jachtu tam máme. Dobre, to je v cene. To je dobré. Počkaj, že tak ďalej, to nie v Amsterdame? To je za Amsterdam. To je na tej ľavej strane. Na úrovni mora. No, to je presne to. Koľko hodín mu to ukázalo? Koľko dní? 9,5. No, tak to je... Počkaj, ale to nie je že zabíjanie. by si mal nabiť. Ale to nie je zabíjanie tých 9,5. To je bez nabíjania. A ono ti povie, hej, že kde máš teraz nabiť, Počkaj, to je blbé, ono ti vôbec nedalo, že kde by si... Ono ti povie, že nabí niekde. Ale to ti potom ukáže, nie? Keď budeš už ako vybitý. Nie, ono by to malo aj... Tam sa to dá nastaviť, že by ti malo priamo ukázať supercharge. Hlavne si Nie, to dokáže. sa Street Planner, to je ono, no. A teraz to príde, 12 hodín. Aha, tam je dobre, Lipcík. No to je presne to, čo ti dalo. Tak to nechaj tak. No ale nie, mám lepšiu, druhú mám lepšiu. Ale veď to je ono. Hanover je lepšie ako Lehre. Ale veď dobre, tak ale veď poďme do Lipska. Ale to aj píše presne, že pri akých percentách tam budeš. Ako do Lipska, či do Lipsku. Veď cez Lipska pojeme aj tak, takže to je jedno. Dobre, poď do Lipska. Do Lipska ideme, no. Chcem ísť do Lipska. Nebol si v Lipsku, Milan? Nezabávajte ho, poďme, Kubo. Ešte tma. A to je za to, že je zima, v lete by si už mal dávno svetlo. Zatmi, to som dávno nebol hore. Koľko je hodín? 6:35 je to. O takomto čase, Kubo, ja veľakrát už akože mám, že bench za sebou. Však normálne vstanem 5:30, bus mi ide 5:45. To je v pohode. Aha, ako pekná naravka. Veď počkaj, to ideme fakt takto ako... Kedy chceš dojsť? Milan, nemám pocit, to si musíš zvyknúť. Ty sa veľmi ponáhľaš, Milan. Ale nie, ako ja to mám tiež rád, keď sa cestuje, tak sa cestuje a odsýpa sa. Cestuje a kúká sa a... Užíva sa okolie. Užíva sa cesta. Stojíme. Kade nás to asi navykuje? No na diaľnicu, na obchvat a do piče odtiaľto. A už sa to tak zdemečtieva. To vieš podľa čoho? Tie stromy sú také... Tie stromy sú také nemecké. Tak sú nemecké. To sú nemecké jedle. Daj nemeckú hymnu teraz. Ježiš, to mu ver. Daj nemeckú hymnu. Deutschland über alles. To Martin pozná z pamäť, to bude ešte vec. A to už malo hrať, veď za chvíľu sme cez hranice prejde. Ale to iba dá vyhľadať, to nájde Martin. To nemusíš celé vypisovať. Enter. Celé nemusíš, to Deutschland, kedy sa dalo, ti nájde. On sa ukázal, že pozná kompletný nápad. On tam referén, vie to tam písať. To prvé asi. Svoju obľúbenú pasáž tam písal. Počka, to je niečo iné, to je veľký German Air Force Band. A to nie je ono? Tak si vypočujme toto. A pozri sa, Dčko, už sme tu. Ale hej, je to ono. Kubo, daj hlas. To bude v tomu. Rýchlejšie. A taká spomalená, fakt taká vojenská pochodovka. LT. Tak. Nedávaj mi tmáče, teraz mi tam fakt ma to tam dá. Ale ja iba tú hymnu chcem a potom to one. Erika, Heil Hitler, ja. Daj to tam. Daj to. Kubo, Heil Hitler. Ale Kubo, veď trošku. Ja to musíš. Ja mu držím ruku. Ukáž ten náhľadový obrázok. Ale nebudeš to púšťať. Nie, veď prosím. Ja tam normálne, Toto má fakt svoj účet si tam daj. Ale ja nemám účet. No tak Filip nech si tu dá účet. Ako si tam má dať on účet? Bude sa tam na moje meno takéto... Ale bože. Hej, čo si to ani hypotéku mi nedajú. Jasné. Nebudeme tu náckovské. Dobre, tak nie, tak ale počkaj, tak chcem ísť do toho. Mama mia môžeš mať. Dobrá. Kuba, čo počúvaš? No to sú tvoje obľúbený playlist. Recently played tam bolo napísané. Sme tu, už sme v Nederlande. vo vysnívanej krajine. Na čo sa ty najviac tešíš? Ja sa teším na prírodu, spoločné strávené chvíle s kamarátmi a krajinu budúcnosti, ktorú raz verím, že bude aj Slovensko. Aha, ja som chcel práve povedať, že tešíš sa na krajinu, ktorou my nikdy nebudeme. A nie, ja sa najviac teším na, áno, samozrejme, spoločnosť kamarátov. Teším sa na otuženie v Zandvoorte, kde dúfam, že aj tento tu sa so mnou otuží, že nevymekne. Budem sa snažiť. Ešte povedz, čo patrí medzi tvoje koničky, čo patrí, ešte povedz. Prechádzky po centre. Výborné. Prechádzky po centre v neónom vysvietených uličkách. Martina, na čo tam pozeráš? Vieš čo,
Páčia sa mi bicykle, Bicykle sú veľmi pekné. tie patoke. Páčia sa mi sympatickí černosi postávajúci po rohoch. A celkovo rozdielna kultúra od tej našej. Pozdravím pána Huliaka. Čiže ty si nazval by si sa v tomto prípade neoliberálom. Ty si podľa určitej vrstvy našej spoločnosti neoliberál. Áno. Takže si neoliberál, Martin, priznaj sa verejne. Takto do kamery. No, ako neviem, čo presne tam má znamenať predpona neo, ale liberál určite som. Dobre. Ty Takže... náš neoliberálik. Aj, zábere som ti. Filip, keď už točíš, tak si spolu ukážeme šťací roh. Ktorý je roh šťací? Šťací roh vznikol tak, že pán kameraman, ktorého nevidíte, sa vám zavrie ráno na strane a ja ďalší v poradí ma ide rozdrapiť. Tak Vyjdeš vonku. No počkaj, lietadielko ide. Áno, ide lietadielko. Vyzerá, že klesá. Či mi drbe? Stúpa. Asi je inak. No. Späť k šťáňu. Ideš sem, rozhliadneš sa, do ktorého rohu by sa kto vyšťal. Tam je veľká medzera. To nevadí. Takže ostáva jediný roh. Ty šíš sem? To je slový roh. To je roh Tesly a zároveň roh moču. To je slový roh. To je takzvaný šťací roh. To je zavrať stopisu vykonec. Aha, ty už máš trajektóriu, už máš jasno. A tak. Jebne. Ale lietadielko bolo vidno. Niečo špíš. Málo točíme. Kde na strane? Na strane je ten druhý. Ináč ja som normálne počúval, lebo akože Zvažoval ty máš sa, ten reflex, neviem, či ešte točíš, ale nie, lebo ty máš ten reflex, že vlastne ty keď čúra, tak vlastne celkovo povolíš tie svaly. Čiže ty máš problém, áno, nie, že zrazu mne bolo aj treba srať. Si tam aj sral? No musíš to kontrolovať. A ja som vám normálne povedal, že štím a teraz som musel len tak povoliť, aby mi nebehlo aj hovno do sliny. Nasral si tam teda? Nie, ale normálne ma napadlo, že čo keď sa to zvrtne a neudržím to, tak iba urobím chytro. Ale kam teda? Ideme. Do toho? Ďalšie lietadlo. Ty si najebal do kríku? Ale bože, nie, veď sa tam oné, 3 listy sa tam oblia. Čo? A lietadlo. Ďalšie. To je malé. Predtým išlo nejaké veľké, takéto dlhé. Kto chce, mi si hovorí, čo chce, ja si robím, čo chcem, zvykol som si mať piči. Rukavice, jak šoferuje táto. Ale pozerala po nás tiež. Hej, pekná? Není. No pekný, to je ešte krajšie ako Amsterdam, to mestečko. Áno, aj to, že tu menej turistov veľmi Do pomáha. uličky nevidíte. Ale to je ulička jak víno, tam je. Ale tak poďme aj tu. Dobrá môžeme. ulička. To je taká ulička, že tam Taká, že tam chceš zaparkovať. bude niečo. Tak teraz máš možno free No parkovanie. toto pochybujem, že A to víkend nič nie je. free. Víkendy sú free vždycky. No to nevieš. Sa odráža. Ale cez tie okuliare. Lebo cez tie okuliare to fakt vyzerá tak, ako by to Prečo tam svieti svetlo? Teraz už len rovno a niekde po strane bude tento píšovník. Ale negarantujem, že je to ten rovno. Ja viem, že to nebude. To skôr... Ale tak objavíte nejaký nový. Toto Sativa sa to volá? To je to? Toto asi nie. Ale mňa skús nie do ksichtu, ale toto skús točiť. A ty si myslíš, Filip, že ťa nebude poznať po hlase? Ja mám dosť taký obyčajný A ešte, že hlas. ťa nebude poznať, keď som ťa oslovil, Filip. Filipov s takým hlasom je desiatky. Ako veľmi sa chceme doteliť? Kde to je tá tráva? Riadne. Najeb to tam celé. Na čo to vykydneme? Kde to môžeme rolovať? No však tam, kde predtým, presne to. Do zeme. Nie, veď toto máš všade. Proste môj vynález, tácočku použiješ. patent. Ten teba je škoda na tomto svete, lebo ty si príliš dobrý. Ja viem. Ja som dal tu silver. Máme aj stej, neboj. Zatiaľ som to robil úplne rovnako.
Ťažké to uzavrieť správne, tak to poviem. No, to bude asi... Musíš ako... Už som to slabo hladkal. Slabo to, musíš to poriadne hladkať. Teraz pozri, čo sa stalo, to sa mi stalo občas, že lepiaca časť mi vyšla presne nakoniec filtra, čiže to nemôžeme zalepiť, lebo sa to lepí spolu s tým filtrom. Áno. Sa občas stane, keď to zle začneš rolovať, už to musím vysypať a znova z toho To celé od znova... Ježiš, to je... Nemôžem si dovoliť chyby. Veľmi dobrá káva inak. A vypil si už, nie? Či ešte pil? No. Fakt akože. Ako spoznáš dobrú kávu? No tak chuťavo. Že bráško, daj tam 2 ždíby. Proste ako keby vieš, že si začal teraz chvíľu rozprávať nejaké téme, čo on rozumie a aby sa pýtal, a čo vám to baví, aby si im priznal, že či nerozumieš. No jasné, no povedz, že viem o tom hovno, povedz mi, tak vysvetli mi to. To, o čom sa bavíte asi? No o tom, že či čerpadlo je správna téma na rande. Ale aké čerpadlo? Panuje tu nejaký iný názor? Palivové strekovacie. Takže nie je tepelné obehové, hej? Nie je tepelné obehové. To o čom hovoríš teraz? Ty to nevieš, že som nás skoro zahynul? Ale kde? No vono, na chvíľu. Páči sa mi ten tvoj tón, akým si to povedal. Mimo rečo. To nebola klinická smrť, ale to si na blízko smrti. Ale počkaj, ale to bolo, že to sa odohralo v rámci sekundy asi. A sa to bolo potom, hej, som žil, takže... To nebolo, že ja som si... My tak ale my inak žijeme, že strašný život v blahobite, tak extrémny. Keď si ako fakt vezmeš, že ako žijú inde na planete ľudia v chudobe, A sťažujeme sa. A pičuješ úplne, že a transakčnú daň nám idú dať, no kurvená republika. A tak na sere to daň. Ale to ty kokoti vyjebali z kurvy. Jasné, veď Kamenický to vymyslel. Hej. Si páčilo, ako to vydržalo 2 sekundy ten stav, že sme si vedeli, ako dobre sa máme. To som chcel povedať, tak toto ináč, túto napravo, toto je jeden národný park. Tak to pôjdeme pozrieť nejakú dominantu toho parku. Tohto? To je Ale tam sú 4 Ale tam strany. sa ešte, počka, tam sa ešte ide auto. Áno, tam sa ide ďalej. Veď ale dominantou tohto sa pozri, to je ako lom opustený. Ale ak to bude pekné... Tuto sa dá zbehnúť dole, tuto idem zastaviť. Dobre, však môžeš. Aha, no dobre. No, myslíš, že to je bezpečné? Neviem. Ja ide cúvať. No veď jasné, že idem cúvať. Ja zase do piči... Však je to strašné. Kubo, vypni to. Neviem, ako sa to vypíla. Kladivo. A to sa dá nastaviť podľa mňa. Dá sa nastaviť, Určite samozrejme. sa dá To si na 2 miesta zastal? A to sú 2 miesta? Boha, je tu, pozri, je to prázdne, je to celé. Tak ale nechajme sa na driftovanie, aby ľudia Bič, Mila sa už drhne. Ale ja som tu si To by sa jebal vedľa mňa, keď je tu milión voľných miest. Nejaká texačanka. Ako to rozrušilo. Ja som sa napravil, nech si kurva spokojný. Hop. Čo hop? Čo sa to deje? Počkaj, dám nahrávať. Hádam, nemáš strach, že hop, veď si mi na bruchu pristával, ty kokos. Ja viem. To som mu v interiéri na... V interiéri mi na bruchu Vy pristával. si prečo na bruchu pristávate? Tak aby bola sranda. Loptu sme mohli zobrať. Teraz tu. Jasné. To si tak pokopal. Čo za hobitinec toto? Zavolaj na môj mobil, nezavolaj Matúru, že som dal loptu skúsa. Zavolaj. A kde sa tu budeme kopať? Tak si budeme kopať. Bude sranda, uvidíš. Nebude to Pascal per inch? Niečo inč to bude určite. Ideme tu Per square do inch, auta. no. Ja už ideme do auta, nejdeme to? Nie, loptu, tak Ja čo loptu, budeme hej, ťahať? loptu neťahaj. Ale takto bokom aha prejdeme. No, a to vieš otvoriť, nie? Je zakázané? Ale kokos, tam sú ľudia. To je prišroubované, to nie, že... Či? A nie? No, vidíš. Ako fajne. No, aké pekné, pozri sa. Tak to vyzerá národný park. A presne najlepšie je tá bola chemička v podstate. Vidíte to? Tie komíny.
Kade? Tu vozí cesta. Ale do piči nevidíme tu blúdil takto. No, Tak Tu musíš tuto a doprava. Počkaj, teraz jak ideš je? ty prvý. Nie, Ideš prvý. toto je cesta? To je nie cesta, ale to je parkovacie miesto na moped. Veď ja fakt poviem, že ten dáš motor tu doprava, tam. Ale ja neviem, či je to cesta. Aha, nevidí? Koko, to je to východené všade, keď sa pozrieš. to srnami, to je Hej, Hop, to je cesta, hýbaj. vy ste dementi, to nie je cesta. Jau! My zabludíme v mokradinách vyjebaných. Teraz sme ako išli? Ako sme išli? Ale hovno, nie takto? Boha, my sme zabudli. Nie, doprava treba ísť. Milan, vyťahuj drona z vrchu na to pozri. Čo? A ty vieš naozaj dron vyťahnuť. Tu sme boli však. Áno. Tak môžeme ísť. Nezahynuli sme. Ale zabludiť v takomto niečom je No dobré. a tá je cesta, alebo sa môžeme úplne vrátiť na tú onu. To je všetko už asi. Ide tu ďalej. A podľa mňa môžeme ísť tam. Tam je nejaká vyhliadka asi vyššia. Tam Á, na tom, to je jazero. tam na tom cípe sme ináč boli. No určite. Tam by som sa napojil na tú tepsu už. No aha, tam máš cyklistov, Milan, nenávidím. To, už asi bude. No poď si to čeknúť, či to chceš vytiahnuť. Povedz, ty si šéfku, pán. Mám to skúsiť rozdíbnúť, že aké to máš prejsť? Nie, to nie je. Dobrý boj, ja som už takto. Už by si, dobre. To nevadí, keď bude prejde trošku. Nie, to bolo to, že ty si tri tablety. 3 tablety, 3 bulusu No. na deň. Ale Kubo, veľa doplnkov je tak, že v dvoch alebo troch kapsuliach máš účinnú látku. Kubo, ty občas čítaš ináč? Počkaj, a koľkokrát Inštrukcie? denne si honíš, Martin? A zvýšila sa počet masturbácií? Nie. Nie, takže to nefunguje potom. Ale si taký Ale nadržanejší, si veď, nie? robíš kolečka. Keď máš afrozdíziakom, Aj tak o to... ženách viacej rozprávaš, si taký proste, že... Tak možno to čo? No. No aj o typkoch viac hovorí. Aj to takže. Oni tam hádžu aj nejaké také mŕtvoly No veď áno, a v tom áno. sa kúpu potom, Áno, lebo je to áno. svätá rieka pre nich. Áno, Ale aj si kúpu sa a- chlipnú. Nie. Pri nejakom rituáli sa aj chlipne z gangy, To by lebo si to je súčasť. zdochol. Ale vážne to robia. Veď mňa raz pošpricoval chlap z rieky z gangy. Ja som viezol človeka alternatívneho, on bol hinduista. Jaj. A normálne ja som ho viezol do Bystrice a chlap, že dal mi jablko umyté v gange, vieš, dal mi normálne, že pošpricoval ma vodou z gangy, že budem, že ma to ochráni. On si trepal vodu z gangy. Nejaký mních bol na návšteve, on išiel z Bratislavy a ten mních, že to... Mal za to sú- zásobu vody. Neodpovedáš mi na otázku. Ja ti hovorím príbeh, a to ti príde odpoveď. Dobre. On prišiel na Slovensku, lebo oni cestujú títo mnísi. A ten mních kvázi mu dal tú vodu a on v podstate takto, keď odovzdá niečomu, tak ty dokážeš v tej ich viere dostať úplné odpustky. A ty si viezol mnícha, či toho, kto dostal vodu od mnícha? To je on. Kto dostal vodu? Áno, to kto dostal. A on normálne, že on bol tiež taká fetka predtým a proste akože prešiel na hinduizmus. A tebe tiež dal z tej vody? Mal normálne, že Rostok, ktorým špricoval vodou z gangy ľudí. Blablakáre. Rozprašovač, hej? Ako No, keď no, máš no. klin. A zmenilo ti to život? Že povedal, že budem sa cítiť tak lepšie. A? Tak ja neviem, no tak sa cítim normálne. On mi dal len kus toho jablka, normálne. On mi A ty si ho odrezal. odhryzol, hej? No zedol si ho. No, tak som šoferoval, tak som si dal jablko z gangy. A Takže ty by mal- si si nedal? Ale dal, čo by? On mi to tak opísal duchovne, že budem proste lepším človekom, tak čo by som nebol. No veď počká, ty si videl tú vodu, veď to musí byť To nejaká hnedé. hnedá? Tak on to mal v takom priesvitnom, A vieš. bola hnedá, kalná? No bola taká, hej, taká tmavšia. Hej. To bola normálne ako káva, takáto voda. Mal si nechať prsknúť aj volade do nejakej onej. Milan do skúmavky dá to na rozbor, že tam nájdu.
7 minút. Martin, Čo? počúvaj toto. Tak to budeš. Tak tady ideme tak. Tam to posiela. Zavri oči. To není príjemný pocit. Ak bude, tak isto zastav. A keď ti iba na blikačkách na Tak chodník. môžeš aj tak. Ale nie. Vidíte to krásne miesto? To je ono? A fakt to môže Počkaj. Veď ale Milan tam ide ty kokos na 10 minút. Akože toto parkovanie v tomto centre Amsterdamu tiež akože trénuje dobre ľudí. Áno, áno. Že ako, nie je to úplne ľahko sa tam uličáva. A ako ďaleko to má byť ten shop? No tu, Ktoré? niekde tu je. Už sme tu. Ale jak sme tu? Aha, V prípade spáchania nejakého násilného trestného činu. George Becker. Copak, pane Milane. Počkaj, máš tu naše drvíčko papiere, máš to všetko? Ja aj do piči nemám. Zober to všetko. Otvor mu ešte auto. Počkaj, tu otvorím. Otvor mu drvíčko, papiere. To daj do tej Kapsy. ukrajinskej kapsy a nos to stále. Hlavne, že má čokoládu a dron. Oj. Ale ty, Martin, ty keď zaspáš, tak ty tam robíš také, že úplne Fakt, zvláštne ja viem, zvuky. Ale to nie je ani chrápanie, to nie je chrčanie, to sú nejaké, že... Pri predohrejva. Ale to ja zaspal, ja som ešte... Automat hneď ma zdrapil. Politrovka rozdejovala v našom osade. Ale dobrá, taká meká, dobre tam zapasuje Kubo. Dobrú politrovku si na to vybral. To je teda originál od Tesly. To je originál, no. Kubo, ty tomu už akože úplne nevieš, že mám stále tendenciu mať takto ruku, hej, že... Verím tomu, že to mám praský okruh, vieš, tam to má ako prejdem. Že tam to máš overené, Tam hej. to mám overené, že tam to ako funguje, takže tam sa už nebojí. Hej, lebo stávam tendenciu mať tak akože... Ale ako pripravený maximálne na taký reflex. kicks, čo spraví, tak bude trošku brzdiť. Že ako nám malá šanca, že by ťa hodilo. Hej, že teraz nedá, že pravý Hej, pohyb. hej, hej. To bolo blbé, no.